Ahoj ľudia, ja som Bonus.sk a vítam vás u ďalšieho dielu z našej obľúbenej hry SimCity Build It. Veľkého dielu neviem, napíšem to aj kde dokom. Napíšem to do popisu videa alebo nejak tak. Tak. Včera som už natáčal jedno video, ale urobil som jednu veľkú chybu pri natáčení, takže tu môžete vidieť nejaké zmeny. Nakoniec som nedával pozor a nenatočilo sa mi to. Nevidno, som veľmi profesionálny youtuber. Čo tu máme? Upgrade. Ďalšie máme kanalizáciu. Diely, ktoré sa nenahral, sme moc nepokročili. Len sme vám odomklo toto. Daily bonus. Zlatá. Dobre. Jeden cent. Pôjdeme na globálny market. Pozrieme sa na to, možno to má ďalší väčší na predaj. Je 9:48, keď to nahrávam. A tá gulička tu bude, aby ste vedeli. Táto gulička tu bude. Táto gulička tu bude. Cent. To dokúpim, to sa bude hodiť. Musím teraz stopnúť video. Som tu naspäť, musel som niečo vyriešiť. Mám tu rozsliknuté video od Gameramenta House. Tak. Vyrobím aj tie sender, radšej to vyrobím. 20 minút, bože. To si zväčšíme. To sa bude hodiť, to varíme. Aj to si zväčšíme. Aj tak som vybral rovno. Tak. A to stihnem. Aj to kladivo si vezmem. Aj to. Nikec. Kladivo. Toto. Reklama. Nie. Neďakujem, nechcem komu. Upgrade. Má 15 000 ľudí. Progress. Dobre. Počkaj, ako to má mať? Dobre teda. Myslím, že pri našich zdrojoch budeme riešiť novú elektráreň. Budeme si dať to do zásoby, viete čo? My sme čistí. Sme
ekologickými. My tu flakneme v elektrárne. Trochu hľúka len. Veď pozrite sa, my sme čistí, my sme dobrí. Sme dobrí, my sme čistí. Nechcem, prečo ja to vlastne potom klikám. Voda. Možno, máme v dispozícii vodu. Tam je tu nejaké nové stavby. Kladivo ešte treba vyrobiť. Naše mesto je zatiaľ pekné. Máme najlepšie meno, Monospolis. Sin City. Sin City. Skúsime Sin City. Bez mesta už tak to pôjdeme. Skvelé mesto. Ideme do Sim City. Nižší level. Darček, díkec. Díky, ďakujem, ako to sa mi hodí. Upgrade. Sakra, ja som zabudol. Dobre, tak ten problém rýchlo vyriešime. Nechcem to robiť, ale nemáme zatiaľ na výber ľudia. Tento hnus tu bude treba zatiaľ mať. Potom si kúpime to. Až budeme 35k, tak si kúpime toho do prstu. Budeme proste čistí. Budeme čistí. Aha. No, si nám nejaký nový shop. Nejaký farmerský obchod. Továreň. Nie. A čo sa budeme mať tieto iba? Tie sú drahé, ale dobré. Budeme si. Teba dáme sem. Teba sem. Aj vodu si môžeme dovoliť. Its switch is working again. Where are you? Asi som to pochopil, nie som si istý. No, nie je tu žiadny kľúč. Tie kľúče pre ne majú zatiaľ najväčšiu cenu.
pokiaľ to dojde, tak si získať také špeciálne predmety, ale nie tie fyzické, to nie. Bohužiaľ nie. Rozrastá. Začneme expandovať. Naplánujem si novú trasu. Nechávam si to prečítať. To už toľko minút nahrávame? Ten čas beží, ten čas beží. Beží teda dobre. Len v ostá šorky, takže to. 9:59. Sobota. Že toto bude koniec dnešnej epizódy. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like, ak nie, dajte like. A uvidíme sa ešte dneska možno, tak ahoj.